Som Varez, som z východu a k rapu som sa dostal vlastne od malička už, lebo mám staršiu sestru, čiže som to počúval už jak malý. Ale v 15, 16 som začal písať prvé texty, v 17, 18 som nahral asi prvé tracky nejaké. A dneska vám predstavím track Know How, čo je z EPčka, čo mám s Ruletom. A toto je moje medzi riadkami. Musí sa vedieť niekam predrať, nesed len tak, nebuď pojebaný sedlák, vyjeb sa na štát, brate, všetky autority, v tom svete vieš byť niekto more aj bez maturity. No, táto štvorka som mi myslel tak, že nemôžeš sedieť doma proste jak klasický Slovák, čo sa posadí pred telku a pičuje proste na šport a politiku, že proste musíš sa postaviť a ísť niečo robiť si za svojím a vyjebať sa na všetky autority, nech ťa nič nezaujíma a absolútne nepotrebuješ žiadnu školu ani nič, keď chceš v živote niečo dosiahnuť. Stačí mať kontakty a možno trošku nejak väčšie guľky, aby sa to podarilo. Nebud na mäko, že skončila sa láska, však pravdepodobne z tej holky aj tak bola šlapka. Keď nemáš love, treba zarobiť ich inak. Káva zarobí ti synak. No, netreba byť nikdy na mäko. To som tak spomínal skôr, keby na nejaké bývalé, keď som mal 17-16, že netreba byť na mäko z toho, keď sa s niekým rozídeš, lebo aj tak sa potom podozvedá, že to bola iba šlapka, že spala tam a robila hento a toto. Čiže treba sa viacej fokusnúť na seba a nie na tie holky. Čiže aj tak sú väčšina z nich ľubne. A keď nemáš love, treba zarobiť ich inak, káva zarobí ti synak, tak na východe sme väčšinou volali kávu nejaké zakázanejšie látky. A keď potrebuješ rýchlo zarobiť nejaké drobné, tak káva ti zarobí synak. Jebať od seba a kliper, skladaj veci na kopu, no nie u seba v byte. Frajerom buď naozaj na silu len v klipe, nevypínaj fón, nikdy nevieš, kto chce pytel. No, jebať od seba a Clippers, to som tým myslel to, že ja keď som, alebo nie ja, ale keď s nejakými vecami robíš, tak by si to asi nemal sám robiť, alebo skúšať, keď chceš z toho niečo zarobiť, lebo potom nezarobíš ani piču. A keď už nejaké veci máš a máš ich viacej, tak ich nemôžeš udržiavať doma, ale niekde inde. Čiže skladať veci síce na kopu, ale nie u seba v byte, lebo môže ti to nájsť mamka, keď ešte bývaš s mamou, a to si v piči, alebo ti zaklopú nejakí páni a odsedíš si 15. A potom frajerom buď naozaj na silu len v klipe, tak to som myslel tak, že veľa akože je reperov, čo sú nejakí pózerovia a hrajú proste rolu, ktorú v živote nevideli. A nevypínaj fón, nikdy nevieš, kto chce pýtať, tak netreba to vypínať, keď už to robíš, lebo prídeš o peniažky. Veľmi si nezvykaj na ľudí kolo teba, ak ťa neposunú ďalej, tak ti takých není treba. Ak je z dojebanej rodiny a ukáže ti cecky, tak ver mi, že je v nady, brate, ukazuje všetkým. No, nezvykaj si na ľudí kolo teba, lebo aj tak, keď máš, 15 a potom, jak rastieš, tak polovica ľudí ťa opustí, buď idú do zahraničia alebo tak. A keď ťa nikam neposunú, tak ti takých není treba. To som myslel tak, že keď máš okolo seba strašne veľa negatívnych ľudí, tak proste ťa to ťahá len dole. Čo pičujú na toto, hento je na kokot, tamto je na kokot, toto sa nedá, tamto sa nedá. Tak síce staré kredo, s kým si, aký si, taký si, hej, tak to tak aj platí. Čiže netreba mať okolo seba negatívnych ľudí, čo ťa nikde neposunú. A ak je z dojebanej rodiny a ukáže ti cecky, tak to ukazuje všetkým, tak to je to bracho, keď je dievča z rodiny, kde nebola veľmi výchova a keď jej proste nemá kto povedať nejaká mamka, že Alenka asi je dosť na piču, že za posledný pol rok je 18. frajer u nás doma, tak proste sa to dievča sa vychováva nejak samo, tak samozrejme, že to bude ukazovať všetkým, lebo je ľubňa. No skúsenosti som mal takých veľa. Ja som asi nestretol nejaké, že slušné dievča. To mám 27 a ja som nestretol, že je normálne slušné dievča. Vieš, že môže, ale to možno môže byť tým, že nechodím do knižnice.
Nerob si beefy iba tak, nikdy nevieš, kto ťa môže za tým rohom rozobrať. Dávaj si bacha, kto je s tebou, kto je brat, neoslovuj takto všetkých, ťa môžu ojebať. No, netreba si robiť, hlavne keď si ožratý, napitý, alebo keď sa nejak precítiš, že máš veľké sebavedomie, že robiť si beefy s tým a s tým, lebo to môže dosť akože dopadnúť na piču, lebo ťa môžu, nikdy nevieš, koho nasereš a potom skončíš zle. Aj mne sa to stalo, tiež som dostal na piču. A dávaj si bacha, kto je s tebou, kto je brat, nikdy nevieš, kto ťa môže ojebať, neoslovuj takto všetkých, ťa môžu ojebať, tak to je asi klasika proste. Furt máš nejakého kamaráta, brata a toto tamto a potom ťa ojebe olové, alebo čajku ti chce prebrať, leze ti do kapusty, pičoviny, proste také klasické veci, tínedžerské asi. Tak akože ja nie som že nejaký že barový beatkar alebo nejaký taký diskotékový vyhadzovač. Ako dobre, vyhodil som z pár podnikov nejakých ľudí, ale nie som že nejaký beatkar. Ale hej, dostal som aj na piču, aj som rozdal a v pohode. Nemaj moc stavý, brat, keď ti nejde písať, tá hudba žije tiež a tu musíš nechať dýchať. Väčšinou pomáha, keď tráviš noci s ňou sám. Ja som Vares a to je moje know-how. No, to je taká tiež moja skúsenosť, že keď mi nejde písať, tak treba tú hudbu nechať proste dýchať. Že buď si pozrieš, ja neviem, film, že nekope ťa múza, alebo proste niečo, nejde ti to, tak treba si pozrieť, ja neviem, film, alebo ja si zapnem FIFU aspoň na 10 minút, síce vtedy chytím nervy a neviem už potom asi nič robiť, ale nejak zamestnať trochu hlavu a prídeš na iné myšlienky. A potom, že väčšinou pomáha, keď tráviš noci s ňou sám, veľakrát mi pomáha aj to, že dám si slúchatka, zapalím si cigu a len počúvam, ja neviem, ani dakedy to nemusí byť rap, vieš, pustím si Phila Collinsa More. A len sa zamýšľam nad tým, jak on preciťoval hudbu a potom mi niečo cez toho skrsne. A ja som Vares a to je moje know-how. To sú moje rady do života. Vieš, kedy píšem najlepšie texty, keď sa cítim, že dobre. Že neviem napísať text, keď som, ja neviem, že nervózny, alebo v depresiách, alebo v nejakej napiču situácii, vtedy neviem, musím napísať text, keď už mám nad nejakou situáciou nadhľad. Vieš, že sa pozriem na to aj z iného uhla pohľadu. Nerad píšem veci pod nejakým, že zápalom hnevu, alebo pod nejakou silnou emóciou. Lebo to potom len napíšem pičoviny. No po opici, brácho, ja som písal, ale to väčšinou zo mňa vyšlo po kokotiny, lebo vtedy mám kámo iba opicu s cymbalmi, či s činelmi v hlave, čiže to vtedy neviem napísať úplne niečo normálne. A hlavne ja keď mám opicu, ty kokot, to vyzerá, keby sa mi Satan vysral do plúc. Čiže ja nevládzem s dýchom ani nič, chrchlem, ja kokot starý, vieš. Čiže to nedokážem. Inak nemáte dať čo vypiť, chalani? Digon. To je čo? Pre ženy? Tak to si môžeš nechať, bratranec.